Celoškolskou a celodennou akciou bol Deň Zeme dňa 22.4.2015. Pre žiakov 1. stupňa aktivity zabezpečovali žiaci 9. ročníka, 5. ročníka a 6. ročníka, takže sme využili rovesnícke vzdelávanie žiakov. Žiaci 9. A pracovali v 5 trojiciach, čiže vytvorili 5 stanovišť. Stanovištia boli rozmiestnené v lesíku v areáli školy a boli označené svojím číslom. Žiaci každej triedy 1. stupňa boli rozdelení do 5 skupiniek. Kapitán skupinky mal na krku kartičku, kde sa v skupinke zapisovali na danom stanovišti získané body. Žiaci sa posúvali na ďalšie stanovištia po približne 10-minútových intervaloch. Najskôr žiaci 1. a 2. triedy, potom sa vymenili so žiakmi 3. a 4. triedy. Žiaci 9. ročníka pomocou likového špagátu vytvorili pavučinu, na ktorú uviazali zvončeky a rovničky. Úlohou žiakov 1. stupňa bolo prejsť cez pavučinu čo najrýchlejšie, ale bez dotknutia a zazvonenia zvončekov. Deviatáci si do plastových žltých častí Kinder vajca nasypali rôzne semienka, vyrobili si rovnaké dvojice. Žiaci 1. stupňa hľadali pár žltých častí z Kinder vajca s rovnakým zvukom a semienkami. Opäť naši deviatáci do sklenených pohárikov pripravili rôzne usušené bylinky, huby. Úlohou žiakov je správne určiť obsahy pohárikov. Deviatáci ukryli v blízkom teréne na farebných dobre viditeľných papierikoch 5 indícií. Indície, ktoré spolu súvisia, boli zapísané na papierikoch rovnakej farby. Členovia skupín mali na základe získaných indícií za úlohu určiť názov rastliny alebo živočícha. Žiaci naaranžovali v blízkom okolí stanovištia bežne sa vyskytujúce horniny a minerály v našom okolí. Po objavení hornín a minerálov v teréne bolo úlohou žiakov 1. stupňa určiť názov. Žiaci 9. D vytvorili pre žiakov 1. stupňa 5 stanovišť. Na prvom stanovišti pomocou zakúpených pečiatok na stopy odbornej literatúry a pripravených pracovných listov stôp žiaci spoznávali vybrané druhy živočíchov. Súťažné družstvá pozorovali trvalé preparáty život v kvapke vody. Pozerali si aj črievičku veľkú z pripraveného senného nálevu, vyplnili ovsné smerovky. Vyrábali hmyz z drôtikov, pohyblivých očiek a iných materiálov, kde bolo dôležité, aby sa hravou formou naučili, koľko má hmyz nôh, ako má umiestnené krídla. Na 5. stanovišti zadali v každej skupine jednému vybratému zástupcovi 10 pripravených otázok, na ktoré bolo potrebné odpovedať, a mohli získať 10 bodov. V 3. A bolo tiež 5 stanovišť, kde boli žiaci z 5. A a 6. A po 2 pridanom stanovišti. Žiaci sa pomocou zakúpených pečiatok na vývin motýľa a mravca učili ich vývin. Žiaci hrali pekseco s biologickou tematikou. Žiaci 1. stupňa vyrábali potravové reťazce, hrali kvartéto o vývine hmyzu, skladali pucle rosničky a skokana zeleného. Piatáci mali tému minimalizácia odpadu. Vyrábali postery a zamýšľali sa, ako by sa s nimi zaslúžili o to, aby bolo menej odpadu. Žiaci 6. triedy majú tému Vodný svet inzeruje. Aktivita spočíva v tom, že na kartičkách sú vodné živočichy a na iných kartičkách sú informácie o nich, ale napísané formou inzerátu. Žiaci 7. triedy pracovali na téme Tajomstvo mokradí. Symbolicky podľa obrázkov spoznávali funkcie mokradí, ich výskyt a zastúpenie organizmov. Žiaci 8. triedy diskutovali na besede s pracovníkom HKO Poľana na tému mokradia a poľnohospodárstvo. Pán Bariak predstavil významné lokality v rámci HKO Poľana. Po absolvovaní všetkých aktivít po 3. vyučovacej hodine sa všetci žiaci školy zúčastnili zberu odpadu.